Takže vy ste sa rozhodli ísť na Liptov. Na dovolenku. Pardon. Ale vlastne áno, prečo nie? Romantika, príroda, jasná. No tak to tu máme. Hej, nádherné. Turistika. No jasné. Prechádzka na pohodičku. A vy viete vlastne, koľko meria najvyšší vrch? Ha? Tak, a teraz poďme do hôr. Fajnové meké turistické botičky, otlaky, svalová horúčka. A že vraj odpočinok. Ja som vám to hovoril. Ja som vás varoval. Tak inakšie, dobre? Jasné. Vodné svety, akvaparky, pohodička pri vode. A vy si čo myslíte? Že sa tie kilometre tobogánov zídu samé, alebo čo? Ha? Jasné. A čo bicykle? No jasné, to je ono. Galusky, kravely, bajky, 100 kilometrov tratí všade možne. No a prevýšenie pre kamzíkov. A po 2 týždňoch? Lítka zapálené ako melóny. A že vraj dovolenka. No jasné. Pokoj. Nič mi nehovorte. Veď ja viem, vy ste skôr na ten sneh však. Ale veď ja do vás vidím. Ja som vás prekúkol. Výhľady z reštaurácie na zasneženú krajinu, od taniera plného dobrôd. To je ono. A potom šup do wellnessu, prehriať kosti. Vy nie ste blázni. Nejaké zjazdovky, alebo freeride v Prašane. Skialp, kdekoľvek. Ale prosím vás, dajte pokoj. Čo, takáto drina a ešte v zime? Takže vy ste sa predsa len rozhodli? No dobre. Liptov treba zažiť.